som si dovolil navštíviť vás pri príležitosti vašich 30. narodení. Chcel som vám aj vašej poisťovni zablahoželať k týmto narodeninám. No a podobne k vašemu okrúhlemu výročiu. Myslím si, že okrem toho, že máme narodeniny približne v rovnaký čas, tak máme toho spoločného oveľa viacej. No určite, sme neštátny subjekt, my aj vy. A my môžeme byť veľmi radi, že v slovenskom zdravotníctve existujú neštátne subjekty. Sme neštátni, ale patríme tiež medzi lídrov v oblasti digitalizácie, v oblasti inovácií v slovenskom zdravotníctve. Myslím si, že našou existenciou naozaj ukazujeme, že máme tu miesto. Všetko to robíme spoločne pre dobro pacienta. Poďme asi o tom podebatovať viac. Tak otázka je digitalizácia a v tej digitalizácii sme urobili toho celkom veľa. Ale mňa veľmi teší, že v tom čase, keď sa spravil elektronický recept a rozmýšľalo sa, že kde ďalej, tak sme sa spojili s vami a pozreli sme sa na to, že ako by sme mohli dávať na čas online informácie aj záchranárom. A vtedy spoločne vznikla tá služba, ktorú sme nazvali Bezpečné lieky 112. Veľmi to záchranárom pomohlo v praxi a bolo to v čase, kedy ešte nebolo štátne elektronické zdravotníctvo a kedy sme tieto informácie nevedeli získať z tej strany. Tiež za mňa ozaj poďakovanie za to, že sme takto mohli postupne zvyšovať kvalitu aj teraz záchrannej starostlivosti. No a my tú kvalitu zvyšujeme aj vďaka vašej podpore, napríklad aj v tom tréningovom centre, ktoré sme s vašou podporou pred 2 rokmi otvorili. Zaujímavé, čo sa nám ukazuje, že v tej kvalite starostlivosti obstojíme aj v medzinárodnom porovnaní. Každý rok organizujeme súťaž záchrannej zdravotnej služby, ktorá sa už stala medzinárodnou medzi tými rokmi. A vlastne vy ste boli tiež jedným z prvých podporovateľov tejto súťaže a aj vďaka vám táto myšlienka uzrela svetlo sveta. Čím budú vzdelanejší zdravotnícki pracovníci, záchranári, lekári, tým bude lepšiu zdravotnú starostlivosť dostávať pacient. Jednoducho tam je priama úmera. Naozaj som veľmi šťastný, že spoločne môžeme robiť preto, aby tá záchranná zdravotná služba tu bola nepretržite k dispozícii v naozaj veľmi vysokej kvalite pre kohokoľvek na Slovensku, ktorú bude potrebovať. Ďakujem za spoluprácu. Ďakujem pekne. Ďakujem.